Ahojte, som Gejzel Lernard zo spoločnosti Euroscale. Rád by som vám predstavil produkt Dropsa Bravo, ktorý patrí medzi najspoľahlivejšie centrálne mazacie čerpadlá na trhu. Môžu byť použité pre tradičné progresívne mazacie systémy, tak pre priemysel, ako aj pre mobilné technologické aplikácie. O samotnom čerpadle je potrebné vedieť, že štandardná verzia má 2 kg nádrž, ktorá je modulárna, voľne a ľahko rozšíriteľná. Tu poskytuje používateľovi veľkú flexibilitu, pretože pri aplikáciách, kde sa vyžaduje vyššia spotreba maziva, možno objem nádrže rozšíriť až na 8, prípadne 10 litrov. Zariadenie má vlastný vnútorný časovač, ktorý umožňuje naprogramovať na centrálnom mazaní čas mazania a prestávky v širokých intervaloch. Pri mobilných aplikáciách pre stroje na zemné práce sériovo poskytujeme tlačidlo umiestnené v kabíne na dodatočné premazanie, ktoré umožňuje obsluhe slobodne spustiť mazanie, ak sa domnieva, že daný pracovný proces vyžaduje vyšší výkon a množstvo maziva. Toto tlačidlo má zabudovanú kontrolnú LED diódu, ktorá umožňuje obsluhe skontrolovať stav mazacieho zariadenia. Pre viac informácií neváhajte nás kontaktovať v spoločnosti Euroscale na nižšie uvedených kontaktných údajoch.